19. január 2022, skalná brána pod starou kopou 713 metrov nad morom, ale toto je nadmorská výška 445 metrov nad morom. Čiže tak ako keby som bol doma v takej istej nadmorskej výške, čiže tých skál je tu pod starou kopou veľa a naozaj hľadal som ju zúfalo dlho. Ale mám teraz aspoň dobrý obraz, lebo ráno by to bolo. Bol som tu aj ráno, hľadal som neúspešne 600 pár metrov popri nej, ale bolo to neúspešné. Bál som ráno rokovanie a nejaký čas čakanie, tak bolo minus 8 stupňov Celzia, 8 hodín, skúšal som, nenašiel som, tak som si dal repete, lebo takéto veci sa nemôžu stať, že v takéto drobnosti, že by som nenašiel. Tak daj vďaka Ivanovi Štubňovi. Takže je to malý otvor, malá brána, ale aspoň má lepšie svetlo ako ráno a toto je vlastne západ. Čiže som na Crnkovo, bol som na nádherné vyhliadke na Crnkovo, v nadmorskej výške 555 metrov nad morom. No a toto je taký hrebenček je tu, ale tá skala je veľmi ťažko nájditeľná, takže toto je len vďaka Keške a vďaka Lokusu som našiel túto skalku. Je zaujímavá, verím, že vám prinesie radosť a zaujímavý námet na turistiku, ale hľadá sa veľmi ťažko, neviem si to predstaviť celkom, hľadať ju v vegetačnom období. Tých skal je tu neúrekom veľa, takže takto aspoň Keška na konci. Odmena a zarosená odmena pivo doma.